Je to ďalší diel série Nemecky s Jetim. Som v kapitole Základy 2. Das ist Hamburg. To je Hamburg. Das ist Hamburg. Sie sind Kinder. Oni sú deti. Das ist ein Kind. To je nejaké dieťa. Das ist ein Kind. Sie sind Männer. Oni sú muži. Onlar erkek, ale to vám netreba, to je po turecky. Die Jungen sind Kinder. Chlapci. Die Jungen sú sind deti. Kinder. Die Jungen. Chlapci. Ihr seid Frauen. My sme, to už tam bolo ihr seid, vy ste. Ihr seid Frauen. Vy ste ženy. Ihr seid Kinder. Vy ste deti. Toto je dobré. Das ist gut. Vy ste ženy. Ihr seid Frauen. V množnom čísle je buď ten člen D, alebo žiadny člen, pretože neurčitý člen nejaké ženy, to sa nemčine hovorí. Povedia sa iba ženy. Ihr seid Frauen, vy ste ženy, vy ste nejaké ženy. Oni sú deti. Nie. Chlapci sú deti. Die Jungen sind Kinder. A posledné. Oni sú muži. Sie sind Männer. Muž je man, muž je Männer. Sie sind Männer. Perfektne.